Oznámenie dohody párkrát odložili a majiteľ týmu Oleg Tinkov i Peter Sagan sa na sociálnych sieťach na účet verejnosti zabávali viacerými odkazmi. Rokovania boli pritom uzatvorené už dlhšie. Sagan dokončí sezónu 2014 v drese súčasného zamestnávateľa Cannondale. Od 1. januára 2015 bude pracovať 3 roky pre žltomodré farby Tinkoff Saxo. Spoločnými cieľmi dohody je posilnenie týmu a posunutie kariéry trojnásobného víťaza bodovacej súťaže na Tour de France na vyššiu úroveň. O Saganové služby malo záujem viacero družstiev. Peter je bez pochýb jedným z najväčších talentov a mien v súčasnej cyklistike. Má víťaznú mentalitu, jeho vidieť a nepochybne má schopnosti vyhrávať. Príchod Petra Sagana teší aj ruského majiteľa družstva Olega Tinkova, ktorý sa netají ambíciou poskladať elitný svetový tím. V zoskupení už jazdí Španiel Alberto Contador. Peter Sagan je skvelý jazdec a je mi cťou, že je v našom tíme. Som presvedčený, že Tinkoff Saxo je najlepšie družstvo pre Petra a som absolútne presvedčený, že vyhrá veľa pretekov. V Tinkoff Saxo vidia potenciál na zlepšovanie Saganovej výkonnosti. Žilinčan by sa mal v družstve sústrediť na klasiky, etapové prvenstvá a triumfy v bodovacích súťažiach. V prvom rade chcem poďakovať všetkým, s ktorými som spolupracoval a prežil skvelých 5 rokov v týme Liquigas či Cannondale. Boli to moje prvé kroky v profesionálnej cyklistike, veľa som sa od vás naučil a veľa som aj zúročil. Ešte raz vďaka. Teraz však prichádza nové obdobie, nová výzva, nový tím, noví ľudia a už teraz sa teším na novú spoluprácu v týme Tinkoff Saxo. Verím, že bude úspešná pre obe strany a po športovej stránke budem napredovať. Chcem ešte raz poďakovať všetkým, ktorí mi v tomto období pomáhali. Ďakujem.